Ty si sa sem ako dostala? Keď som odchádzal, som zamkol. Tak mám kľúč. To ako? Dala som si ho urobiť. Daj ho sem. Chceš, aby ma vyhodili? Dobre, prepáč. No čo je? Čo sa stalo? Potrebovala by som radu. Keďže ty si taký expert. No, daj. Keď muž povie žene, že o ňu nemá záujem, tak je to naozaj tak? Tebe nejaký dement povedal, že o tebe nemá záujem? Ukáž mi ho. Napraví mu ciferník, že jeho vlastná matka stratí o neho záujem. Ale tu nejde o mňa. Ide tu o kamošku. Ja neviem, že čo jej mám na to povedať. No nič, tak odkáž kamoške, že ak chlap povie nie, tak je to na 99,9% nie. Takže nech si dá pohov, pretože ho absolútne znechutí. Žiaden chlap neznáša, keď za ním žena dolieza. A daj kamoške učebnicu. Dík, no ja som si aj myslela, že to tak je, takže... Takže odkážem jej, že má na to kašľať. Tak dík za radu, ahoj. Lea, počkaj. No. Keď ti ho vrátim, nadrvíš sa so mnou vybrané slova? Jasné. Ďakujem.